Vítajte v dnešnej epizóde podcastu o deťoch s Alenkou, dnes s hostkou Alenkou Košťalovou. Alenka, vítaj. Ďakujem. Pri tých detičkách, áno, ten priebeh nemusí byť zlý, ale keď už sa bavíme o tých adolescentoch, ktorí neprekonali ovčie kňahne, tam už treba určite to očkovanie zvážovať, pretože samozrejme čím sú starší, tým je ťažší priebeh a samozrejme je to veľký problém aj v tehotenstve. Ten výsyp je len taký naozaj svetlo-rúžový, tak sa môže často prehliadnúť, alebo sa povie, že nejaká výroza, dokonca ani neísť k lekárovi, a keď by takéto dievča nebolo zaočkované alebo neprekonalo, alebo neidentifikovali sme takéto ochorenie a náhodou sa stretne s vírusom v tehotenstve, má to veľmi závažné dôsledky na plod. Tak mali by sme sa porozprávať o infekciách, ktoré sú pre detský vek veľmi, veľmi časté, takých, ktoré sú sprevádzané výrážkou. Túto tému sme zvolili preto, lebo naozaj máme veľké množstvo všelijakých infekcií s výrážkami v ambulanciách, ktoré vedia tie maminky vystrašiť a mnohokrát sa v nich vyznať nie je jednoduché. Tak keby sme si mali povedať, ktoré sú tie najčastejšie, ktoré môžu sa takto prejaviť? Na úvod by som možno uklonila mamičky, že ono je to náročné aj pre lekárov, lebo naozaj tie výrážky sprevádzajú množstvo ochorení, ale čo je dobre povedať, že väčšinou nie sú tie ochorenia vážne. Takže môžu sa mamičky v tomto ukludniť. A keď si povieme o tom, teda, ktoré najčastejšie ochorenia vidíme, našťastie vidíme tie, proti ktorými neočkujeme, alebo teda nemáme očkovanie, čiže to sú tie miernejšie a líšia sa vekom. Čiže u tých najmenších detičiek vidíme najmä 6. chorobu, teda rozeolu. A je to ochorenie, ktoré začína vysokou horúčkou, potom vlastne, keď opadne väčšinou tá teplota, zjaví sa ten výsev, ale treba povedať naozaj, že je to absolútne benigné ochorenie, teda ochorenie, ktoré nie je nebezpečné, trvá krátko, 3 až 5 dní. Väčšinou tie deti ani kvázi neregistrujú, tie deti ani nevyzerajú tak choro. Čiže naozaj toto je časté ochorenie toho najmenšieho veku. Áno, možno ako ten ambulantný pediater doplním, že naozaj tam nie je žiaden iný príznak okrem tej teploty, čiže neobjaví sa ani nádcha, ani kašel, ani nejaké bolesti brúška, ani vrácanie. A presne typické je to, že po 3 dňoch teplot, ktoré môžu mať rôznu výšku, teplota klesne a vtedy sa dieťa vysype. Ano, a väčšinou to býva tak okolo toho 8. 9. mesiaca. Áno, tak je to väčšinou také prvé ochorenie. Čo s tým robiť? V podstate nič. Symptomatická liečba je to vírusové ochorenie spôsobené vírusom herpetickým 6 alebo 7 a v podstate preto dieťatko je dobré, že ho prekoná, pretože má potom celoživotnú imunitu na toto ochorenie, takže čisto symptomatická liečba. Dobre, tak to by sme mali tú 6. Teraz poďme ďalej. Máme aké ešte ochorenia? Čiže poďme smerom dole, čiže poďme na tú 5. chorobu. Áno. Tá je častejšia v tom trošku vyššom veku, teda vyššom, v tom predškolskom alebo skorom školskom veku. Voláme toto ochorenie aj infekčný erytém alebo erytéma infekciozum. Je to ochorenie, ktoré si často všimneme, lebo tak sa to aj volá, to dieťatko vyzerá jak vyfackané, má také červené líca. Začína teplotou, ale tá nie je taká vysoká ako pri tej rozeole alebo 6. chorobe, čiže je to väčšinou do tých 38 stupňov. A potom sa objavuje taký čipkovaný exantén, on je niekedy pekný, vyzerá to úplne jak ornamenty, by som povedala. A je to ochorenie, ktoré je spôsobené tzv. Vírusom parvovírus B19. Je typické najmä pre tento predškolský alebo skorý školský vek, ale treba si uvedomiť, že, a to sme videli aj po minulé roky, že ono veľmi často sa potom posúva tento vírus aj na rodičov, čiže ono sa vyskytuje u detí v
tomto veku, ale veľmi často aj u ich rodičov v takej trošičku pozmenenej forme. Ale toto je také druhé veľmi časté ochorenie vyrážkové u detí. Znova nie je to ochorenie, ktoré je závažné, liečíme ho symptomaticky, takže je to ochorenie, ktorým si tie detičky väčšinou prejdú. Musia prejsť. Pri tomto ochorení, ale ten výsyp, čo si popisovala, taký ten girlandovitý, ja tomu hovorím, tak sa objavuje súbežne s teplotou, že teda počas teploty už máme výsyp, to je na rozdiel od tej 6. choroby. Áno, to je ten rozdiel, ale zase tú teplotu niekedy ani nemusia mať tie deti, lebo sú to len také teploty okolo 37 do 38. Potom máme takú tú 7. chorobu, to je teda... Áno, to je tiež taká choroba, ktorá tiež často postihuje deti a ich rodičov, takzvaná ruka, noha, ústa. Vždy rozmýšľame, lebo napadá nás anglický názov. A je to tiež vysokoinfekčné ochorenie a tie detičky majú teda výsev najmä na dlaniach, ale aj na ploskách nôh, veľmi často v ústach, najmä deti, lebo tým, že si pchajú všetko do úst, tak ústa, okolo úst, niekedy môže byť ten výsev aj na celom tele. A znova môžu to dostať aj rodičia, inak rodičia typicky majú najmä na dlaniach ten výsev, ale to nie, keď to dostanú od detičiek, ale práve pri tom podávaní rúk. Ale tu treba povedať, že tu je typické, že začína to takými chrípkovými príznakmi. Bolesti hrdla, tiež nejaká teplota a potom sa zjaví ten výsev. U dospelých môže byť pomerne bolestivý. Tie deti to znášajú väčšinou lepšie, ale keď sú veľmi vysypané, samozrejme je to nepríjemné. Ale znova tu platí, je to vírusové ochorenie a lieči sa len symptomaticky. Áno, tie typické príznaky takej tej typickej vírózy aj s teplotou a potom ten výsyp na dlaniach, ploskách nôh a v hrdielku vidíme často až také afty. Povedzme, ako sa to lieči. Opäť symptomaticky niekedy sa môže stať, že do tých aft sekundárne príde nejaká baktéria, ktorá nám to skomplikuje a musíme sa uchýliť k antibiotikám, ale tam vždycky hovorí maminám, že keď ide iba o čistú vírózu, tak ona po tých 4-5 dňoch už začína ustupovať, dieťa sa zlepšuje, kdežto keď príde k superinfekcii, tak tie príznaky pokračujú, aj teplota pokračuje a už naozaj vtedy treba vyhľadať lekára. A ešte by som možno doplnila, že veľmi často sa potom tie dlane alebo plosky nôh ošupu. Toho sa maminky veľmi potom boja. Takže nezľaknúť sa, je to fyziologické v tomto prípade patriace k chorobe. Čo ďalej? Aký ďalší? Keď hovoríš o tej šúpajúcej sa koži, tak ma znova napadá ochorenie, ktoré tiež mu dávame číslo vlastne v tej takej nomenklatúre 1 až 7, čo môže byť zavádzajúce pre ľudí, že prečo 1 až 7, ale ono je to stará klasifikácia, keď ešte sa veľmi nevedelo o tých chorobách a ich pôvodcom, takže boli takto označené. A dostaneme sa k šarlachu, ktorý bol označená ako 3., ak sa nemýlim. A je to šarlachová angína, ktorá je spôsobená streptokokom, čiže tie deti majú tú typickú streptokokovú angínu a potom vlastne toxínom mediovaný výsev, ktorý je taký draplavý, niekedy to vyzerá aj ako husia koža, takisto môžu mať aj tie červené líca, čo je veľmi typické, že najprv majú ten jazyk, ktorý je taký bielo povlečený a potom sa objaví taký ten malinový jazyk, také vystúpené červené tie poháriky na jazyku. Takže to je tiež veľmi typické ochorenie takého toho skorého školského veku, ktoré tiež veľmi často končí tým, že sa ošúpu najmä teda dlane, plosky nôh, ale niekedy aj iné časti tela. Tu je dôležité povedať, je to bakteriálne ochorenie, v podstate prakticky jediné z týchto exantémových alebo výražkových ochorení a tu sú na mieste antibiotika a tu naozaj je na mieste penicilín. Takže
toto je taká výnimka z tých ochorení. Ďakujem, že to hovoríš, lebo naozaj ten starý dobrý penicilín má naozaj v miesto veľké v liečbe streptokokov ešte stále. Takže prešli sme si aj tým šarlachom. Teraz napríklad ďalšie ochorenie ovčie kiahne. Tak tie ovčie kiahne, by som povedala, že sú asi také najznámejšie, alebo také aj relatívne najľahšie rozpoznateľné z týchto ochorení. Typické pre ne to teda tiež majú nejaké tie prodromálne príznaky, alebo tie príznaky, ktoré predchádzajú tým samotným výrážkam, čiže tiež nejaké teploty, môžu to byť nejaké chrípkové prejavy. A potom je typické, že tie výrážky prichádzajú v takých vlnách. Áno, vlnách, hľadala som zase to slovo. A tiež, že sa menia, lebo oni sú to najprv také plné papulky, potom sa v nich spraví taká tekutinka, ktorá je priesvitná a potom sa tak skalí. Sú to takzvané pustulky. A čo je veľmi typické, a to my aj hľadáme lekári, vždy je aspoň jedna vo vlasatej časti hlavy, čiže prehľadávame, keď ich je málo, niekto má naozaj veľmi máličko týchto výrážok, tak hľadáme teda, či nájdeme nejakú vo vlasatej časti hlavy. A tiež ako pri tom ochorení ruka, nohy, ústa môže byť môžu byť postihnuté ústa, dokonca celá vlastne tráviaca dutina. Čiže tam veľmi záleží. Niekto má naozaj veľmi ľahučký priebeh a niekto môže mať ťažší priebeh. Tu by som tiež pripomenula, že tiež máme očkovanie proti ovčiu kiahňam, ktoré sa u nás teda veľmi nepoužíva. V iných krajinách je to teda podstatne viac používané očkovanie. A pri tých detičkách, áno, ten priebeh nemusí byť zlý, ale keď už sa bavíme o tých adolescentoch, ktorí neprekonali ovčie kiahne, tam už treba určite to očkovanie zvážovať, pretože samozrejme čím sú starší, tým je ťažší priebeh a samozrejme je to veľký problém aj v tehotenstve. Tu by som naozaj doplnila, že mnohokrát my pediatri povieme mamine, keď sa nám ohlási prvý deň, že má také tie výražky typu štípancov, napríklad, aby počkala, lebo tie výražky sa, ako sme hovorili, v tých vlnách vysievajú a vidíme všetky tie 4 štádia výražky. Niektoré sú v štádiu tej ako keby poštípaného, potom v štádiu toho tekutého a niektoré už sú v štádiu chrastičky a väčšinou sa to zahusťuje. Naozaj napríklad máme v mnohých ambulanciách zvyk, že pokiaľ nemáme jednoznačný záznam o tom, že dieťa prekonalo ovčie kiahne, ktoré sme jednoznačne vedeli pomenovať, že sú to ovčie kiahne, tak môžeme zvážiť, vyšetriť serológiu, či majú tie deti prítomné protilátky alebo nie, robí sa to z krvi a samozrejme nepúšťame ich väčšinou cez pubertu bez očkovania v dnešnej dobe. Očkovanie, ako si spomínala, stále volí, čím ďalej tým viacej mamičiek naozaj ho volí. Hovorí sa, že to očkovanie chráni aj pred pásovým operom v budúcnosti. Je to úplne logické, lebo ten vírus kiahní pretrváva v tých nervových zákončeniach celý život a ten vírus vo vakcíne, ktorý je slabší, tak súťaží o tie pozície s tým živým vírusom, takže vieme chrániť aj týmto spôsobom. A očkovanie je bežne v ambulanciách a dávajú sa 2 dávky, to len na doplnenie. Prepáč, že ti do toho skáče, možno tak prakticky. Ktoré myslíš, že by sme ešte mohli spomenúť? Možno by som sa opýtala aj na také možno trochu zabudnuté ochorenia, ale aj v súvislosti s tým očkovaním ma to teraz nápadlo, napríklad osýpky. Tie mnoho lekárov už dneska ani nepozná, lebo ich nevidelo. Áno, ako osýpky je veľmi dôležité spomenúť. Mne je to veľmi blízka choroba, alebo teda ochorenie, pretože som dlhé roky pracovala v Afrike a videla som naozaj osýpok veľmi veľa. A preto mi je naozaj veľmi ľúto pri všetkých tých debatách, kde niekto diskutuje, či má význam očkovanie, pretože napríklad osýpky sú mimoriadne závažné ochorenie, ktoré spôsobuje aj dnes veľmi veľa úmrtí na svete v miestach, teda, kde tá preočkovanosť je nízka. Čiže my máme šťastie ešte stále, že patríme ku krajinám s vysokou zaočkovanosťou a musíme robiť všetko preto,
aby to tak zostalo, aby sme nejak vo veľkom tieto osýpky nevideli znova. Pretože samozrejme sú prípady, ono treba povedať, že u nás sa očkuje relatívne neskoro proti osýpkam, čiže je to v tom 15. mesiaci, ak sa niečo teda nezmenilo. A samozrejme aj tie prípady, čo boli nedávno, napríklad prišlo dieťatko, ktoré teda nebolo zaočkované, bolo v čakárni s detičkami, ktoré ešte očkované neboli. Ide o jedno z najinfekčnejších ochorení vôbec, že tieto deti sa samozrejme nakazili, lebo očkované neboli. Čiže treba povedať, že je to mimoriadne nákazlivé ochorenie. Je to ochorenie, ktoré je závažné, prejavuje sa výrážkami, ale problémom nie sú tie samotné výrážky, ale problémom sú komplikácie, ktoré často osýpky prinášajú. Najčastejšie teda je to zápal plúc, ktorý aj teda je zodpovedný za najviac tých úmrtí. Ako spoznáme tie osýpky? Lebo teda nechcem povedať, že mala to šťastie, že som osýpky videla v tej epidémii, ktorá bola na východe. To som teda cieľene si išla pozrieť, aby som to poznala. Ale kedy, čo je pre ne typické? Ako to vyzerá? Keby som to porovnala s tými ostatnými výrážkovými ochoreniami, povedala by som, že dieťa s osýpkami naozaj vyzerá choro. To je prvá vec. Hej. Lebo tie ostatné sú relatívne teda taký slabší odvar oproti tomu. To dieťa tiež v úvode má nejaké teploty, tiež bolesti hlavy, bolesti klbov, môže mať, veľmi často má zápal spojiviek, to je veľmi typické pre oči. To je typické pre osýpky. V úvode ochorenia potom môžeme nájsť len málo, kto to hľadá, tzv. Koplikové škvrny, a tie bývajú teda na podnebí, tie také biele drobné fliačky. To je taký veľmi typický príznak. A potom je to teda ten výsev, ktorý začína väčšinou za ušami, na tvári a ide smerom dole a je podstatne výraznejší ako u tých iných výrážkových ochoreniach. Je to síto-červený, často splývajú tie výrážky, čiže naozaj ako býva taký veľmi dobre viditeľný. Problémom je, keď sa vyskytnú osýpky, samozrejme nebýva to často, ale u niekoho, kto je očkovaný, lebo to je tzv. Mitigované ochorenie, teda trošku iný priebeh má. A tam už sú tie výsevy také netypické. Hej. To sme videli my zase u dospelých, hej, že tam už vyzerajú tie osýpky inak. Ale ten typický výsev je naozaj taký ten výrazný, začínajúci teda od tej hlavy, uši a teda smerujúci smerom nadol. Áno, a teda naozaj to ochorenie, ktoré aj sa vo všetkých našich učebniciach píše, že výraz naozaj chorého dieťaťa, taká je tá prvá veta vždycky, keď čítame túto diagnózu. A naozaj tie komplikácie boli relatívne časté, možno viac ako v 20%, a to je hlavne ten dôvod, pre ktorý máme toto očkovanie v rámci povinného očkovania, ale nehovorím, že je to na Slovensku, je to celosvetovo takto nastavené. Máme ešte jedno ochorenie a tým je napríklad rubeola, a to je také ochorenie, o ktorom už vieme možno, alebo sa aj hovorí v súčasnej dobe menej ako o osýpkach. A tiež je spojené s výražkou? Áno. A to musím povedať, že kým tých naozaj osýpok som videla veľa, musím povedať, že tých prípadov tej rubeoly podstatne menej a možno som ich aj videla, ale je to ochorenie, ktoré je oveľa menej ako keby také viditeľné, pretože to ochorenie samotné nie je také výrazné. Tá výražka je podstatne menej výrazná, často nebýva vysypané celé telo. Čo je typické pre rubeolu je najmä zväčšenie lymfatických uzlín a najmä tých occipitálnych, teda vzadu na krku. Áno, záhlavových. Ale inak v podstate je to mierne ochorenie. Ono očkuje sa proti nemu najmä pretože je to ochorenie, ktoré je veľmi nebezpečné pre tehotné ženy, pretože môže veľmi vážne poškodiť plod a takisto môže mať teda nejaké komplikácie a preto teda sa očkuje, ale ako ho porovnáme s osýpkami, tak osýpky sú teda oveľa závažnejšie ochorenie ako rubeola. Áno, napríklad tu naozaj poviem možno pre tie maminy to uvažovanie, že práve preto, že si povedala, že má také mierne príznaky, aj ten výsyp je len taký naozaj svetlo-rúžový, tak sa môže často prehliadnúť, alebo sa povie, že nejaká výroza, dokonca ani neísť k lekárovi, a keď by takéto dievča nebolo zaočkované, alebo neprekonalo, alebo neidentifikovali sme takéto ochorenie a náhodou sa stretne s vírusom v tehotenstve, má to veľmi závažné dôsledky na plod.
úvod. Mumps. Tak MUMS je teraz taká aktuálna téma, tie témy sa tak vracajú podľa toho, aký máme výskyt týchto ochorení, ale znova je to ochorenie, ktoré nevymizlo, máme očkovanie, teda očkujeme proti nemu spolu s osýpkami a s rubeolou. Ale samozrejme je to vírus, ktorý cirkuluje. Máme ročne zhruba 10 prípadov na Slovensku, teda vyskytli sa aj teraz. Nie je to ochorenie, ktoré spôsobuje výsev. Je to ochorenie, ktoré postihuje slinné žľazy. A typické je pre ňoho to teda, že napuchne buď teda jedna typicky, alebo aj obidve, tie slinné žľazy, tie teda pod sánkou. A tiež tam býva teplota, niekedy aj vysoká v úvode a výrazná bolesť, najmä pri žúvaní, ale aj pri hltaní. A tiež v podstate očkuje sa aj kvôli teda komplikáciám, pretože môže spôsobiť tento vírus zápal napríklad semenných váčkov, môže spôsobiť napríklad hluchotu. Hej, čiže má radu komplikácií a je to inak ochorenie, ktoré je vírusové, čiže nemáme proti nemu špecifickú liečbu, máme teda len tú vakcínu. Dobre, už naozaj len veľmi stručne. Prešli sme si, myslím, neviem, či sme na niečo zabudli, ale mám pocit, že sme si prešli všetky tie najčastejšie vírusové ochorenia spojené s výrážkou. My veľmi často mávame v ambulancii, aj také možno sa s tým stretli diváci, že povieme, že je to parainfekčný exantém, hej? A v princípe každé jedno vírusové ochorenie môže byť sprevádzané výrážkou. Veľmi často napríklad, keď máme mononukleózu a lieči sa ampicilínovými antibiotikami, čo by sa teda nemalo, ale vie sa to pomýliť s angínou, tak vlastne sa komplikuje takto a prejavuje sa takým tým výrazným výsevom. Nerobíme s nimi nič, nepoužívame krémy, je to príznak vnútorného ochorenia navonok. Vždy je liečba len symptomatická a len tlmíme také ten diskomfort tých detí v prípade, ak ich to svrbí alebo majú z toho nejaké komplikácie. Treba pri týchto všetkých ochoreniach ale robiť nejaké vyšetrenia, treba to nejako potvrdzovať, lebo je to pre niečo dôležité? Nie, štandardne tieto ochorenia nepotvrdzujeme. Samozrejme potvrdzujeme tie, proti ktorým očkujeme, čiže či už je to MUMS alebo osýpky, ale tie ostatné bežné ochorenia, proti ktorej teda neočkujeme, čo sme si hovorili, že musia si tie deti tým prejsť, tak nejaké vyšetrovanie špecifické nemá význam. Áno, a naozaj to potvrdím aj prosím teda divákov, aby nechcem povedať, že netlačili, ale nežiadali tých pediatrov tie vyšetrenia, lebo naozaj ten klinický priebeh je tak typický, že to vieme identifikovať, liečba je len symptomatická, vieme to liečiť a následky nebývajú. My naozaj tie laboratórne parametre sledujeme vtedy, keď ich potrebujeme pre diagnostiku alebo liečbu. Ja vždy hovorím, keď nás to niekam posunie, ak to nič nezmení na našom postupe, na liečbe a podobne a sme si istí, tak naozaj netreba tie deti trápiť, povedzme si tak. A myslím, že sme tému vyčerpali. Veľmi pekne ďakujem, že si prijala pozvanie a dúfam, že sa budeme v tých témach a tých výrážkach lepšie orientovať. Ďakujem. Ďakujem za pozvanie.